nechudneš, aj keď ješ málo, tak dávaj pozor, lebo v najbližších 60 sekundách sa dozvieš prečo. Tvoje je málo zvyčajne vyzerá v praxi takto. Dojedáš po deťoch, ďubeš na zdravých tukoch každý deň ako zmyslov zbavená, aby si zahnala chute. Pri tej tvojej ranej káve si dáš nejaký rýchly snack na energiu. Potom to zachraňuješ proteínovými tyčinkami ako tvoj zdroj bielkovín. Ani nevieš ako, zjedla si počas dňa o 1000 kalórií viac a pritom si nič nejedla a si stále hladná. Pretože sa snažíš jesť menej reálneho jedla, nevedomky to doháňaš na kekecinkách medzi jedlami. A čo je horšie? Čím menej reálneho jedla ješ, tým viac si to kekecinky chceš. Ako sa z toho dostať von? Začni pravidelne jesť raňajky, obed a večeru. Zvoj si, akú bielkovinu chceš mať v každom jedle a potom si vymysli, aký recept si z toho poskladáš. Cítejšia počas dňa budeš vyjedať oveľa menej kekeciniek a buala, tu príde tvoje chudnutie. Hoď dole meníčko a pošlem ti 82 nápadov na hlavné jedlá podľa toho, ako sa stravujú moje klientky na mojom coachingu.